Takže čaute, to som na Sebodacovej a dneska si dám unboxing na tieto brankárske rukavice. Sú tu Adidas Predator. Takže môžeme ísť na to. Máme to v takomto vrecušku ako keby. Tu máme nejaký manuál, ale to asi potrebovať nebudem, lebo asi viem, ako si mám dať rukavice na ruku. A tu sú. Je to takýto grip. A tieto rukavice sú Adidas Predator. Tu máte napísané aj tuto. A tieto rukavice majú finger safe. Kto nevie, čo je finger safe, tak tu vám to aj píše. Je to ochrana vašich prstov. Že tu je to nejaké také želiesko, alebo teraz už plast sa tu dáva väčšinou, ale tu je asi železo. Či? Neviem. A je to ochrana vašich prstov, že aby vám lopta nezlomila tie prsty. Vidíte, ako mi nejde ohnúť ten prst. Takže ja si to idem dať na ruku. Asi lepšie pravačka. Dobre. Aj sa lepia trošku. Takto vyzerajú. A neohnú sa mi prsty, vidíte? Tu majú takýto grip fajnový. Tu majú logo Adidas. A tak. Mne sa páčia. Ja som si zvolil 6,5 pre moju ruku, aby mi boli dobré. A toto by už bol záver tohto unboxingu. Takže Adidas Predator 11 Team Sport. Kúpil som ich z 11 Team Sport, takže fajn. Tak zanechajte zvonček, odber a lajky. Tak čau.